Raz odrážky robíme. Robí Javček. Ale pracovnú obu máš? Som také déjà vu po balogu, troška. Šlapkami by to nešlo. Ale išlo. Zase voda kvápe. Ten sused stále tú pračku neopravil. Aj sa bojím ľuďom povedať, že ty vlastne ten bagán, že si zobral kvôli tomu, aby si mohol na motorke sa voziť. To si děláš prdel? To ide. Odrážky robiť. Odrážky, ale dobre ti to ide, idem aj ja šlapkami. Tu sa musíš naučiť človek, ktorý chce sa tu naučiť, tak sa musí tu naučiť jednoducho žiť. To sa nedá. A musí ťa to baviť, hlavne tieto veci. Najbližší pretek už bereme motiku. Motičku, no. Normálne motiku bereme. Máš to aj natočenú? Nie, často. Nie? Pohľad, lebo to sa nezdá, zase tu je vody, oné, 4 centy. Ak tohto roku nebude úroda, tak to není voda určite. A ináč musíme vám takú špecialitu ukázať potom. Denis sa ukázal ako veľmi praktický muž, ktorý vie otvoriť pivo čímkoľvek. Dáme si normálne takú súťaž. Dneska, že čím všetkým vie Denis otvoriť pivo. Nemáme toľko piva. To čo by nie, len kto to bude piť potom. No veď. To tak priebežne počas celého víkendu. Od štvrtku sa stihne nejakých pár piv otvoriť. No a keď prestane pršať... Normálne spravíš takú anketu, že do ďalšieho bloku, či mám otvoriť pivo. To bolo mimo. Nie, to tam bude. Také stany tu polietali už. Také ešte poliecu, ako vravia na Novej Bani. Poliecu. Depo sa plní, prša začína. Toto je ináč veľmi dôležité, všetko zakotviť. Pozri, gurťa, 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 tamto gurťa, gurťa. No, hádam to bude stačiť, no. Hádam to neodletí aj no. S formulou. Nie, hej, no, s formulou nemôže. Toto sme kúpili žlaby z Tému, tak už nám nekvápe na formule. A závodiaky v strede stanu. Čo to tu kuchtíš, prosím ťa? Možno to budú langoše. Langoše? Áno. Keďže mám špinavé ruky, musím to robiť takto. A nemáme ani rukavicu. A ja neznášam cesto za nechtami, takže... Vareška. Závodná kuchyňa. Vareška. Vykyslo dobre to cesto? Fantasticky. Nabralo svoj dvojnásobný objem. V živote som nerobila langoše, takže... sa mi vôbec nečudujte, že ako to idem robiť, dobré? Pozri, aký sú krásne tie langoše, Maťo. Parkovisko. Budeme robiť furt langoše na pretekoch. Takže už na dvoch. Začíname náš miniseriál, čím všetkým sa dá otvoriť pivo. A máme pivo, americkú pásku, ktorú využívame ináč úplne ináč. Ale keď treba, vieme ju využiť aj takto. Pozri ho. To znamená, že jsme zase o krok před nimi. Ja som zvedal, čím ešte všetkým dokáže Denis otvoriť. A nealko pivo. Desiatka, serus. No, zdravie. Najlepšie bude, keď vieme otvárať formulou. Krydlom. No. Krydlom, no. A vy dvaja čo? Hodnotíme stav zaplnenia depa. A rozmýšľame, že kde sa sem spráce 176 závodných dier. A ja to viem. Povedz. Aj tu, aj tu. Aj tu, aj tu. No a veľké veci sa idú diať ešte štvrtok. Chlapi z Maxellery, pozri sa, tu stavajú šarkana. Tak to sa javí, že je šarkana, ale to sú silné veci, kde sa tu robí taký photoshooting. Také, dalo by sa povedať, že car porn foto. Že ak sa nám podarí nájsť okno medzi tým, kedy prší a neprší, tak by mohli byť veľmi silné zábery z toho. A ak by si chcel mať aj svoje auto nafotené takto silno, ako za chvíľu uvidíš, tak v popise videa nájdete link na týchto šikovných pánov.
iste horíte nedočkavosťou a chcete sa dozvedieť, čím ešte sa dá otvoriť pivo. Danny, máme čistič brzd, pivo, raz som ťa spoznal. Hej. Tada. Bude to stačit, myslíš? To bylo málo. Počkaj, čím teraz? Zase nám treba otvoriť pivo. A Môžeš si vybrať. zamýšľam nad... Nie, to je strašný mainstream, neulahčuj si to. Plastový. No prostě nerozbitná sklenička. Jak nerozbitná? Hej, plastový pohárik, dobre, ale ešte ďalšie treba pivo otvoriť. Ola Borik si mohol skúsiť. Či? Ola Borik. Je pola Boriku. Dobre, ale dobre. To je... Sice kúsok bude chýbať, ale otvorím sa. A komu tím prospějete, co? Toľko piva sa preto aj otvára, že to nejdem, že sám pre seba, ale máme ctených hostí, kamarátov z Čech, Hlavinkovcov, Hlavinci Motorsport. Áno. Ahoj. Ahoj. Lebo to je presne aj o tom, že večer pokecať, posedieť, pošomnať, čo nás čaká a Pepa senior je ináč aj autorom mnohých hlášok takých, aj niektoré nemôžeme ani publikovať. Ale to sú tie festivaly, či ako to je festival plnodaného času. No, takže takto to vyzeral, priatelia, štvrtok. Ešte možno, kým pôjdeme spať, sa dozviete, čím ešte sa dá otvoriť pivo. Ja si myslím, že ešte stále je veľa možností, ktoré tento talentovaný mladík vám môže predviesť a ja pevne verím, že to vybaví tak, aby to prežila aj väčšina nášho kuchynského vybavenia, ale ja to pociťujem ako osobnú krivdu, že vlastne ja som ho vlastne na to naviedol a som sa rozhodol takto, že veľa vecí zbytočných vozíme so sebou, podľa mňa veľa z nich môže skončiť aj v Koši dneska a prežijeme, však sezóna sa chýli ku koncu, čo sa budeš stresovať. Ešte je stále štvrtok večer a potrebujem otvárať pivo a otvárač už je na pravde Božej, tak to skúsim tou onou americkou páskou. Nie, ja som vedel, ale som si potom už nebol istý, nie, že či tak mám zrobiť, alebo tak, nie? Podľa mňa pokazíme aj americkú pásku. No a neviem, no. Ako to on otvoril? Ale ona navohla podľa mňa tá páska. Určite. Nič. Vydrž. Kde sa ponáhľaš? To je... Nejde. A Danny nám už začal variť aj obed. Danny, povedz nám, čo nám varíš. Olej s cibulou. Sa pozrieme na to, či má pravdu. Žiaľ Bohu má. No to už len potom len tak na chlebík natrieme a šetríme. Ale klame vás. My sme boli s Maťkom na motorke v Pezinku. Kúpiť pečienku, Gabko, takže... Pečienky budeme mať. Pezinské pečienky, máme Gabko na obed dneska. Hej, tu už aj Maťo, tak sme ho upozornili, že aby tú pečienku náhodou nezrútil. Ak vhodným spôsobom varíš umiestnite, nie tak ako pán Biro, Gabriel, tak sa nie čo obávať. Jasne, najlepšie je to zvaliť na toho, čo tu není. Lebo tam bol kábel, ja vám tu nastrihnem, nájdem to video, teda vlastne to nevidno, ale ten kábel, kotúč, tu kábel, more hore tam bol na lavičke, ja som o ten zakopol a potom sa to celé už reakciou zosypalo všetko. Raňajky to mali byť pôvodne, ale nakoniec sme sa rozhodli, že to bude obed, dohodli. Tak to dopadne, keď kúktik dá zle predĺžovačku. Som sa o ňu potkol. Veľmi ma to naozaj mrzí. Potkol som sa o to predĺžovačku a zmaril som Gabovú dvojhodinovú kulinárskú činnosť. Veľmi ma to mrzí, priateľu. Veľmi, naozaj. Danny soli. Daj mu riadne soli, neuhambi sa. Jo, ani bez soli. Nebojte sa. Potom bude veľa vody piť do rána. A na vrch ešte čo? Prosím. Ináč, Cibulu, viete na čo je čas? Na čo? Najesť sa. Vyhlasujem pokračovanie série Čím všetkým vie Danny otvoriť pivo. Už som si dal tie pečenko pivo. Ďalšia výzva. Denis, ešte stále to necháme na tvojou babetko to ukladá. Vidno, že máš doma malé dieťa. No kúpli jednočku, keď to ukladaš. No, pozrite sa na to. No hýbaj. Maťko,
Toto, páči sa. Ďakujem. Ten oný nie je, hej? To darí, to je nejedle, hej? A to by som si pivko švadli. Pivko, no. Som zvedavý. Kde Vieš, či by ideš? si ho mohol? Ha! Plastovú zarážku. No, to je jednoduché. Jednoduché? Hej. Plastovou zarážkou. Nie je všetko jednoduché. Mám ja to v živote, šťastie. Pokračujeme ďalej. Všetko je porobené už skoro, dneska nič. Tak trošku také pivko. A zajtra môžeme ísť na to. No to máš akurát ešte jedno. Ukáž ho. A ešte cibulka. To je slovenský kebab. Slovenský kebab. Kebab do ruky, ukáž ho. Vonia to dobre. To nemá voňať, to sa má jesť. Počuješ tie byty? To je víkend rakúskej tvorby do psej matere. Sme zistili, že títo Nemci či Rakúšania, oni všetky svetové hity do nemčiny prespievali a už asi 2 CDčka sme vypočuli a normálne ma hlava ide z toho. Ešte ak to náhodou zahrá nejakú prespievanú Helenu Vondráčkovú do nemčiny, tak mu rozkúšam ten reproduktor už. Už zase Ty ide nekúšaš, ty hryzieš. No, už za chvíľku to budeme po Osterajchyše rozprávať. Kusať, to čo je za slovo kusať? No, počkaj, sa dozvieme dačo. Aha, RTL 2. No a dejú sa veci, no už mám preberačky za sebou, piatoček ubieha, už som potrénovať zase na motorke, za chvíľku aj tenis pôjde. Na nákupy sme boli v Pezinoku. Gumáky som si bola kúpiť. Á, repeat, dávno sme to nepočuli. Aha. Heute Nacht, no, a nejaké udržby sa tu dejú. Ináč depo je riadne nabité, toľko aut a takých šup som v živote nevidel, silné stroje, akože fakt, brutál, kto tu nie je, môže lutovať, naozaj veľmi lutovať, lebo od vymyslu sveta nakloňované peštie sú tu. Poď sa na to pozrieť sám. Ako sa nám blíži piatkový večer, krátime si chvíle, aj návštevy aké sú tu už, takže zase zisťujeme, čím sa dá otvoriť pivo. Ja by som ťa chcel vyzvať ešte, to je veľmi jednoduché podľa mňa. Tak ale chcel to popolníkom otvárať. Aj? No dobre, tak zdvihák, alebo tam tým zdvihákom. Formulovým. To je tiež formulový zdvihák, priatelia. Chceš viacej, aby som dymil, či menej? Všimne, že nie. Ako súko, že nie a pep. Daj mi tú zelenú srandu. Pozrite, čo tento človek tu robí s mojím autom. Šepotí. On mi normálne tu dere sklo. Ty chceš, aby som bol rýchlejší, čo? Aspoň troška. Aby som ti nezavadzal. 5 sekúnd mi chýba, aby som nemusel brzdiť za tebou.
Ja. Tak teraz to už pôjde s tým čistým sklom. To je nič, dáme ešte tekutý stierač. Juj, to budem vybavený na ten dážď. Piatková večera je opäť na Panovici vyrobená. Tentokrát nemám goše, ale palačinky. Čo to bude, pani? Palacinky. Chuťový schizofrenik a nechceš zašpiniť nože, tak takto polku si natrem lechvárom a polku si natrem nutellou. Teda milka krémom. Pre Kristove rany. No. Čo ty robíš pre Boha? Snažím sa toto všetko zasviniť od nutelly a vyzerá, že sa to podarilo. Bože, sa mi slinko zbiera. To je krása. Dobre, môžete z ďalších, kľudne sa nenahajte zdržiavať. Dobré ránko, Matko. Dobré ránko. Milé deti. Pršalo v noci, pršať má celý deň. Nesmelé lúče slnka síce vykúkajú, ale bude to mokrý víkend asi, takže ideme na mokré a vidíme, že ako to pôjde. Budeme podľa mňa takí štatisti na tej vode dneska, no. A tu ešte málo prší, dá prší viac. Takže uvidíme, čo sa bude diať. Medzi tým máme aj podporu mechanikov. Prišli páni troška pomôcť, podporiť. Ja mám taký zlepšovák, aby som to nemyslela chvíľu bez liebe. Nacháďte si uterabil veci. Vyzeráte potom. Super. Každý mi ťa lásko závidí. Čo ne? Nechcem byť chorá zase. Na to som nebola. Vyzerá to Ja keby som mala... tak strašne, ako si myslíš, to vyzerá. Ja to vidím. Ináč dávam do pozornosti žlab z tému, veľmi dobrá vec to je. Takto prepojíte stany. A máme aj žlabára Vladimíra, tento dáva dokopy, spáduje to. Lebo s Denisom sme to zle vyspádovali. Takže nejaké úpravy ešte. Aktuálne je 10 hodín ináč a stále leje. Už aj búrka začína a do druhej má liať, takže neviem, či dneska aspoň dám očím kombinézu asi, no. Michal, čo varíš dobrého? Kakaličku. Fantázia, ukáž. Mňam. Toto som potrebovala celý víkend vidieť. Bude vidlička. Dobre. Tak si krátime tu na život v depe. Lebo prvý tréning sme nedojazdili, iba Denis išiel hore a je zastavený prvý tréning, mal by sa ísť po 12. a druhý tréning je zrušený. A potom by sa mali ísť dve ostré jazdy. Vzhľadom na to, že je 4:12 a je tu monzúnový dážď, ktorý podľa môjho radaru má pršať do 3. Nevidím to veľmi ružovo. Situácia je taká, že ten prvý tréning, ak sa dojazdí, tak ho musíme dojazdiť všetci, lebo musíš absolvovať minimálne jednu tréningovú jazdu, aby si mohli ísť do ostrých jazd. Takže dáme si krokovičku zatiaľ, no čo, ak sa Michalovi podarí. Náhodou se mi nestalo nic, vzácný panstvo, já na mých balónech po silnici zrovna plavu. Já ti říkám, Vlastiku, že mým gumám se vyhýbají i hřebíky. A jak to jdu do kopce, to si před chvilkou přece viděl. Tak máme záver sobotného závodného dňa, upršaného, vybojované. Viacerí z vás mi písali, že by vás zaujímalo, ako to vyzerá na záver závodného dňa. Na záver každého závodného dňa predbieha tzv. Úpečko alebo uzavreté parkovisko, kde všetky závodné vozidlá musia zostať uzamknuté, respektíve zabezpečené a jazdci nemôžu s nimi nejakým spôsobom manipulovať, aby v prípade, že by niekto chcel na niekoho podať protest, bolo možné hneď to vozidlo začať riešiť, či tam je nejaká nedovolená úprava alebo nie. Niekedy sú tie úpečka pri štarte, ako na nejakom vršku napríklad, no a tu na Pezínskej Pabe sú tieto úpečka riešené po prejazde cieľom, takže takto sú, priatelia, nastúpené všetky vozidlá. Necelých nejakých 150 niečo, lebo nie všetci, 160 presne, nie všetci jazdci z zóny Strednej Európy išli dnes
všetky rozjazdy, pre nich sú rozhodujúce zajtrajšie rozjazdy, nedeľu sa idú ostré jazdy, dneska mali tréningové jazdy, a takto vzadu sú zoradení všetci jazdci, čakáme, kedy sa rozpustí úpečko a budeme sa môcť vrátiť naspäť do depa pracovať na našich vozidlách. Čo sa ináč týka formúl, placiek, tak akože veľmi silno to bolo dneska zastúpené. Sú tam vzadu plácky, nemôžem tam ísť, lebo jazdci do toho úpečka nemôžu ísť, a vzadu máme takto naše formulky. Skôr ako zhodnotíme dnešný deň, keďže máme už sobotu večer, pokračuje náš miniseriál, čím všetkým Denis dokáže otvoriť pivo. Denis? Metla. Metla. Ej. Majster svojho remesla. Taký baník. Baník. Z novej bane. Nevieš, keď tu vypadne elektrika. No, oni nemali elektriku. Je to pravda, on môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz sviedkové, že teraz nemajú kabel. Ale ako si končil v triede nakoniec, nevieš? Ani neviem, teraz som to išiel pozrieť. Tak kým pozrieš, tak ja som bol 5. v triede a nejaký 50. či koľky sa neviem koľko. Lialo, potom menej lialo, som zrýchloval a tak, a ty asi tiež. Určite áno. Moja prvá tréningová jazda bola 12 minút a 38 sekúnd, či koľko to bolo. Takže hej, zrýchloval som. Zrýchloval som, áno. Nejak zajazdal tento víkend vlastne. No. Boli aj horší. Najlepšie zrýchlenie, ty sa zrýchlo 10 minút. To je pravda. No, ja som dal 3.05 prvej, čiže žiadny lejak. Potom 2.40 sa mi zdá prvú ostru a druhú ostru 2.20, neviem koľko. Dobre, uvidíme, ako na to pôjde v nedeľu. Je nedeľa ráno a hádaj čo? Nedeľa ráno 12:30 a stále prší. Nenatáčali sme dneska nič, lebo nedeľa, ale hlavne nie preto, že nebolo kedy, priatelia. Lebo bol ohlásený jeden tréning, ten sa aj začal vlastne riešiť. Denis, hádaj čo, zostal na červenú stáť, takže Denis mal čas v prvom tréningu 35 minút, lebo bola nehoda, už ani neviem, kto sa vysypal, si nepamätám. Pred Denisom nevieš, kto sa vysypal? To bola tá Toyota, čo zhorela. Aj Toyota začala horeť v cieli nejaká, takže išli hore hasiči, takže demotivácia číslo 1 nedeľného dňa za nami. Potom som šiel na štart na suchých gumách, lebo ráno vyzeralo, že je slniečko celkom. Ale v najrýchlejšej pasáži vyletel Martin Jerman na lambe cez strechu auto vraj na pravde Božej. No a medzi tým začalo pršať, tak sme utekali do depa, rýchlo prezúvať formulu. Týmto zdravím moju mechaničku, kameramanku Veroniku, úplne expresne prezuli. Premýšľam nad tým, že vám natočím nejakom možno špeciál, že za aký čas sa dá prezúť kopcová formula. No a potom som zase sa vrátil na štart a konečne som mohol odštartovať. A zostal som stáť na 19 na červenú vlajku, lebo osela vyletela popod zvonidla v tej najrýchlejšej pasáži. To sú presne tie okamihy, kedy rozmýšľaš, či to celé vlastne má zmysel. Ale našťastie by mal byť jazdec v poriadku, takže pokračujeme ďalej, show must go on. No a čakáme, kým spravia zvonidlá. Akože neviem, či to budete vidieť, ale pozri sa na to, to normálne vyzerá, ako keby išlo už snežiť za chvíľu. Toto je také počasíčko, úplne krásny, letný, závodný víkend. Je to skvelé, veľmi si to užívame. Všetko je životná skúsenosť. Kúpil som pončo do výbavy, aby mechanik mohol so mňou chodiť na štát, tak bude pršať. Áno. Mikuška, predved nám tento úžasný produkt. Lebo si mám nestrčiť aj ruku, aj druhú ruku, ale neviem, ako ho do toho dostanem. Tak ho nafúkni najprv, alebo neviem. Ja počkaj. Hej, a tak skús. Takto a potom počkaj, to sa nedá, mám... Cez hlavu. Mám veľké telo na to, alebo čo? Lebo je to sáčok celosti. A nemalo to byť také skákacie. Počkajme, ale to budeme balóny robiť durej. Som sa veľa vecí naučil. Ospravedlňujem sa za tento vietor, ktorý počujete, ale počujete, že aké to sú skvelé podmienky. Užívame si to. V podstate svieti aj slnko, dalo by sa povedať, ale do toho ide niečo skôr ako sneženie monzunové, alebo čo. A lieta, všetci majú
starosti s tým, aby nepuklo sa. Aktuálne, keby ešte trošku viac zapúkalo, tak to bude najväčší festival šarkanov v strednej Európe, podľa mňa, a najväčší šarkanov. Po konzultácii všetkých pretekárov otvorených vozidiel, či už Formuly alebo Pláciek, sme sa zhodli na tom, že za týchto podmienok, aké tu aj panujú poveternostných, pri takejto rýchlej trati nie je bezpečné pokračovať ďalej v tomto závodnom dni. A tak všetky otvorené vozidlá, či historické formule, či plácky novodobé a formule, sme sa rozhodli en bloc odstúpiť. Takže pre mňa pretek skončil. Je to na špekuláciu, že či pršalo menej alebo viacej, či sa to dalo odjazdiť, dneska nedalo odjazdiť, pozri, ale akože keď ukážem vám ešte raz tú fotku. Premiešalo nás to trošku v myšlienkach a v prioritách, čo je dôležité a či chceme riskovať, takže tak, v podstate nikto nič nezíska, nikto nič nestratí, všetci aj z mojej triedy vlastne sa odhlásili, takže tak, no, ale v hre je stále tenis, takže uvidíme, ako to dopadne tenisový. Denis, ako si skončil nakoniec dneska? Štvrtý, no. Tak spokojno, mokrý, premočený do nitky, ideme domov. Pozri sa, takto sa to tu všetko palí. Všetci čo najskôr domov, stále leje. Sme radi, že ideme domov do Socha, Fajron.